týmom Goodfellas 10-3, tvoj pohľad na tento zápas? Tak, chceli sme hrať z úvodu, ako vždy, z ofenzívy na čo najviac gólov, alebo vytvoriť sa tieto šance, aby sme supera položili nejakými gólmi, to sa nám podarilo, myslím si, ale samozrejme klobúk dolu aj pred superom, mladí chlapci behaví, čiže zápas si myslím, že kvalitný a možno, že ako prebiehal zápas, tak možno tomu výsledok je trošku prehnaný, ale išli sme aj víťazstvom, to sa nám podarilo, takže spokojný. Zatiaľ ste v tejto súťaže bez prehry, chcete takto pokračovať až k trofeji bez prehry? Tak bolo by to pekné, uvidíme, čo bude druhý zápas semifinále, môže ukázať úplne iný zápas, môže sa stať čeličo, ale boli by sme samozrejme radi, ak by sme ich mali celkou súťaž. Tvoj osobný názor zatiaľ na top ligu v Nitre a môžeš to niekomu odporučiť alebo povedať nejaké pozitíva, čo pre teba táto súťaž znamená? Tak pozitívom je to, že ideme si s bývalými kamarátmi, čo sme hrávali aj tuto na FC-čku, tak ideme si spolu zahrať. Úroveň myslím si, že dobrá, terén výborný pre chalanov, či už nejaký dáž alebo tak, tak terén je stále výborný, takže môžem len doporučiť a dúfam, že top liga bude pokračovať na sledujúcich ročníkoch. Ďakujem pekne, že ste sa ďakujem. Čeho, prehra 3-10 s Trogármi, možno na ten priebeh až asi moc skrúča. A povedané si to zaslúžili. Chalani sú zohratejší viacej, predsa len spolu hráme nejaké 3 mesiace. Oni už majú niečo za sebou dohraté, či už to bola nejaká fara, alebo tvoj pohľad zatiaľ na priebeh top ligy a výsledky vášho mužstva? Tak až na tento zápas si poviem, že to, si dovolím povedať, že to bolo dosť slušné. Chalani ukázali, že niečo vedia, ale niečo zlepšili. Ostáva ešte pred vami jeden semifinálny zápas, síce 10-3 výsledok je, ale vo futbale je všetko možné. Po týždeň trúfate si ísť do toho zápasu s tým, že vo finále budete vy? Ťažko povedať. Skôr by som to bral tak, že budúci zápasy prídeme užiť zápas a bude iné ako dneska. Bol som príležitosť s tými hráči, ktorí väčšinou vyhrávali. Ja som si to aj myslím, uvidíme, čo povie pán kapitán. Ďakujem pekne a rozťať sa prajem. Ďakujem.